Žarnovica a Preglejka sú dva pojmy, ktoré neodlučiteľne patrili k sebe. V Preglejke a v jej pobočných závodoch pracovalo kedysi viac ako 2500 zamestnancov. V samotnej Žarnovici okrem domácich pracovali ľudia zo širokého okolia, od Veľkého Pola, Kľaku, Prochota, Hodruše, Čaradíc či Malej Lehoty. Existencia Preglejky pozitívne vplývala na viaceré odvetvia spoločenského života v Žarnovici. Je tomu práve 140 rokov, ako sa začala písať história drevárskeho priemyslu v našom meste. Pripomeňme si ju v stručnosti po prisledovaní filmových záberov z roku 1992. V roku 1876, keď lesný úrad dal postaviť v Žarnovici pílu, a to za Hronom, neďaleko križovatky ciest do Voznice a Hodruše Hámrov. Píla bola na parný pohon, existovala 31 rokov, potom zhorela. Nová parná píla bola postavená na súčasnom, vhodnejšom mieste v roku 1921, a v roku 1935 bola elektrifikovaná. Preglejka, prvá slovenská továrna Preglejky, účastinná spoločnosť, ako znel jej oficiálny názov, vznikla v rokoch 1942 až 1944. Po skončení druhej svetovej vojny a obnovení výroby došlo v roku 1950 k zriadeniu spoločného národného podniku Preglejka. Aj popri viacerých reorganizáciách sa Žarnovický drevársky podnik úspešne rozvíjal. Napriek tomu prišiel rok 1978 a Preglejka bola pričlenená k národnému podniku Bučina Zvolen. Realizovala sa však najväčšia investícia v dejinách. V roku 1985 bola spustená prevádzka v novej preglejkárni a po roku sa Preglejka opäť osamostatnila. Spoločenské zmeny po novembri 1989 priniesli najprv zmenu národného podniku na štátny podnik a po privatizácii vznikla v roku 1992 akciová spoločnosť Preglejka Žarnovica. Aj z našich filmových záberov vidieť, že všetko ešte fungovalo. V roku 1996 akciová spoločnosť Preglejka dostala dokonca cenu Grand Prix Slovakia Gold za podlahové panely Prepex. V roku 1999 sa však Preglejka dostala do konkurzu. V roku 2007 ju nasledovala aj spoločnosť ANB, čím sa na teraz uzavrela história žarnovického drevárskeho priemyslu. Thank you.
We'll be right back.